cesty pri meandrách samotného toku rieky Moravia, užijete si cyklistický chodník po hrádzi, no a nakoniec to budú aj asfaltové cesty, takzvané cesty rýchleho zásahu, ktoré slúžili pred 89. rokom v ochrane hraníc vtedajšieho východného bloku. Takže verím, že okrem toho cyklistického zážitku to bude aj také veľmi pekné spoznávanie nášho Záhoria. Ešte by som rada spomenula sponzorov. Obzvlášť veľká vďaka patrí za teda najväčšiu a podstatnú finančnú a materiálnu podporu firme Covian, bez ktorej by sa tento maratón asi nemohol dnes uskutočniť, a samozrejme aj obecnému úradu Kajary za materiálnu aj organizačnú pomoc. No a ešte vám pripomeniem teda, že časy vám meria firma Športtime Slovakia. To by bolo odo mňa všetko asi a ja poprosím ešte naozaj o také privítanie a pár slov pána Petra Kovaroviča, ktorý je vlastne riaditeľom pretekov a tiež poletom Povian. Dovolte mi vás všetkých srdečne privítať na tomto prvom prejazdu v Petra Kovaroviča. Je veľká čest pre firmu Povian, že budú byť účastní tohoto podujatia. Aby som spomenul jedno meno, podstat tohoto celého nápadu, pána Dušana Botaníka, ktorý podujatie dôsledne pripravil so svojím tímom cyklokruh Kajary. Vám bajkerom prajem šťastné kilometre po vynikajúcej trati, ktorá bola svedomite vybratá a pripravená. Myslím si, že všetko je pripravené a vynikajúce. Takže poprosím starostu obce, inžiniera Petra Diktáta, aby odštartoval tento pretek. Dobre, takže všetko je už pripravené. Máme tu aj fanúšikov, ja vás poprosím, aby ste skúsili počítať so mnou. Dáme si 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme! Ten štart na 25-kilometrovú trať bude o 11.30, takže ak tu sa tu budete ešte zdržovať, veľmi radi vás uvidíme opäť na štarte o 11.30. Takže my cyklisti ideme presne podľa časového harmonogramu. Dovolte mi privítať a pozdraviť ešte aj vás tuto už na naozaj tom ostrom štarte. Vidím, že je tu zo pár z vás domácich, takže asi viete, kde ste, kto to tu organizuje, čo sa to tu koná. Pre tých z vás, ktorí ste tam zavítali možno, že poprvýkrát, by som vám rada trošku len tak priblížila, že organizátorom tohto preteku je cykloklub Kajary. Tento cykloklub je naozaj taký veľmi mladý, vznikol len v januári tohto roku a hneď si dal do svojich plánov činnosti na tento rok také veľmi odvážne plány a milníky. Jedným takýmto odvážnym plánom bolo zorganizovať preteky, vidíme, že toto sa podarilo. A druhým takým odvážnym plánom je vybudovať Kajarovú pamtrekovú dráhu. Takže veríme, že aj toto sa tomuto cykloklubu podarí. No, keď už hovoríme o dráhe, tak by som vám len tak priblížila tú vašu dnešnú. Takže zažijete pravý záhorácky pieskový labirint, borivé lesné cesty, nerovné lúčne a polné cesty, ilové ťažké cesty pri meandrách samotného toku rieky Moravy. Takže ja verím, že okrem takého cyklistického zážitku budete mať naozaj aj zážitok zo spoznávania nášho krásneho Záhoria. Potom vyhlasovanie výsledkov je naplánované medzi 14.30 a 15. hodinou, takže sa nám nerozchádzajte nikam, kľudne si potom po dojazde užite kultúrny program, ktorý je pripravený pri 640. výročí zmienky o Kajaroch. Myslím si, že povedané bolo všetko a poprosím pána Milana Ptáčníka, kandidáta na bratislavského župana, aby tento pretek odštartoval. Takže môžete spolu so mnou si to kľudne odrátať. Ideme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takže milí priatelia, odštartovali sme aj druhú skupinu prihlásených cyklistov, tých, kto čaká 20
5-kilometrová trať a tak ako som už spomínala, medzi 14.30 a 15. hodinou budeme potom vyhlasovať výsledky, takže verím, že sa s vami ešte uvidíme. Pri maratóne máme naozaj veľmi pekné časy v porovnaní s týmto. Ako prvý Jaroslav Štvrtecký prišiel s časom 1:34:38. No ako 7. v poradí s číslom 17 prišiel pretekár s časom 1:44:31. Yeah,